naše pozdňa tvrdost málo, to Slovensko naše pozdňa tvrdost málo, ale blesky Romu zbuzujú, k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Romu zbuzujú, k tomu, aby sa prebralo. Freude, schöne Götter, Funke, Heiligtum, deine Zauberbilder, was die Morde schenken heil. Aber Menschen werden müde von ein sanften Fliegelweih, deine Zauberbilder, was die Morde schenken heil. Aber Menschen werden müde von ein sanften Fliegelweih. Vážené absolventky, vážení absolventi magisterského študijného programu Ošetrovateľstvo a sociálna práca, milé dámy, vážení páni, vzácni hostia. Promočný akt je pre každú univerzitu i pre všetkých jej absolventov vzácnou chvíľou, ktorej sa naplnil ich očakávaný cieľ, ale zároveň aj dňom, kedy sa môžu naposledy spoločne ohliadnúť a v myšlienkach si premietnúť tie najzaujímavejšie, ale aj najkrajšie momenty vysokoškolského života. Dovoľte mi, vážené slávnostné zhromaždenie, aby som otvoril dnešnú promočnú slávnosť, na ktorej vítam vašu magna medicíny Vladimíra Krčméryho, doktora vied, doktora honoris causa, rektora Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave. Vítam honorabilus profesora, doktora medicíny Mirona Šramku, doktora vied, emeritného rektora Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave. Docentku, doktorku filozofie Dagmar Kalátovú, filozofie doktor, riaditeľku Ústavu svätého Jána Nepomuka Neumanna v Šíbrach. Docenta, doktora medicíny, magistra Jana Bičovského, filozofie doktor, zástupcu riaditeľky Ústavu svätého Jána Nepomuka Neumanna v Žíbrach. Docentku Alžbety v Bratislave. Docentku, doktorku prírodných vied Jaroslavu Pavelkovú, kandidátku vied, pedagogičku Vysokej školy svätej Alžbety v Bratislave. Zároveň vítam rodičov a príbuzných, našich slávnostne promovaných absolventov a ostatných milých hostí. Vaša magnificencia, vaše honorability, považujem si za čest oznámiť vám v mene profesorov, docentov a ostatných učiteľov Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety, že tu prítomní absolventi vykonaním štátnych skúšok a obhajov predpísaných záverečných prác splnili podľa zákona číslo 131 z roku 2002 zbierky zákonov o vysokých školách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov všetky podmienky k tomu, aby im boli odovzdané diplomy o ukončení magisterského štúdia. Vaša honorabilita, milý pán docent, ďakujem vám za pozvanie na túto milú slávnosť.
súhlasiť s promóciou pred odovzdaním diplomov, vás však žiadam, aby jeden z absolventov za všetkých zložili slávnostný sľub, že absolventi Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave si budú svoj akademický titul vážiť. Vážené absolventky, vážení absolventi, skončili ste magisterské štúdium a vykonali ste štátne skúšky na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Študovali ste podľa akademických tradícií, žili ste podľa občianskych zákonov. A tak záverečné chvíle na pôde svojej alma mater končíte slávnostným prijatím diplomov. Predtým vás však žiadam, aby ste zložili akademickými normami stanovený sľub. Prosím zástupkyňu absolventov, pani magisterku Luciu Chodúrovú, aby prečítala jeho znenie. Prosím prítomných, aby stali. Vaše magnificence, vaše honorábility, dovolte mi, aby jsem jménem absolventů Vysoké školy zdravotnictva a sociální práce svaté Alžběty v Bratislavě oboru ošetřovatelství složila promoční slib, ve kterém se všichni zavazujeme, že svoje povinnosti na rozličných úsecích společenského života naší vlasti, jako i v zahraničí, budeme vykonávat svědomitě, ochotně, aby naše konání bylo v souladu s naším povoláním. Ve vděčné paměti zachováme Vysokou školu zdravotnictva, silovali dát vše, co budeme potřebovat na úspěšné plnění svých budoucích povinností. Ve svém povolání a poslání se budeme řídit principy křesťanského humanismu a křesťanské etiky, jako i zásadami Hippokratovy přísahy. Chránit život od počátku až po důstojnou přirozenou smrt a hájit občanské a lidská práva nemocných a slabších jedinců naší společnosti a ochraňovat životní a pracovní prostředí. Sľubujem. Vaša magnificencia, všetci si uvedomujeme dôležitosť promočného sľubu. A tak verím, že naši absolventi ho čestne splnia. Prosím vás preto, aby ste dali súhlas na vydanie magisterských diplomov. Vaša honorabilita, s potešením beriem na vedomie, že tu prítomní absolventi úspešne ukončili štúdium na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety a splnili všetky zákonné požiadavky spojené s udelením akademického titulu. Rád preto dávam svoj súhlas na vydanie diplomov. Ďakujem vašej magnificencii za udelenie súhlasu na vydanie diplomov. Prosím vaše honorability, aby ste absolventom v odbore ošetrovateľstvo vydali bakalárske, magisterské diplomy a absolventom v odbore sociálna práca magisterské diplomy. V odbore ošetrovateľstvo i čestnú dekoráciu vo forme striebornej brošne svätej Alžbety. Pri odovzdávaní diplomov si vám zároveň dovolujeme predstaviť absolventov odboru ošetrovateľstvo a sociálna práca. Magisterka Janáčková, magisterka Škrétová Petra, magisterka Batelková Markéta, Žaneta,
Magisterka Dudová Alena. Magisterka Janalíková Radka. Magisterka Kašparu Radka. Magisterka Komínková Fabiánová Veronika. Magisterka Kotábová Petra. Magisterka Krakešová Renata. Petra. Magisterka Weidentalerová Jana. Prosím zástupcov slávnostne promovaných magistrov o prejav. Prejav prednesie za odbor sociálna práca pán magister Vladimír Mikulaško, za odbor ošetrovateľstvo pani magisterka Jana Melicharová. Vaša magnificencia, honorabilis, vážené akademické kolégium, drahí rodičia, drahí hostia. Bola mi láskavo zverená možnosť, aby som v mene tu prítomných absolventov magisterského štúdia Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety, oboru sociálna práca, poďakoval vám všetkým. Ale nie je to úloha vôbec jednoduchá, aby som pár vetami vysvetlil a vyjadril to, čo ste svojimi skúsenosťami, láskavosťou a prístupom predali počas nášho štúdia, aby ste nás smerovali ku konečnému cieľu, teda k úspešnému ukončeniu štúdia. Naše poďakovanie patrí hlavne pedagógom a ostatným pracovníkom školy za ich trpezlivosť, láskavosť, ochotu a obetavosť predávať nám odborné znalosti a zručnosti. Naučili ste nás nevzdávať sa a aj po prehraných bitkách a prípadnom nezdare znovu vstať a dotiahnuť všetko do úspešného konca. Dôkazom toho, že sa nám to podarilo, je to, že sme sa tu dnes mohli stretnúť pri tejto slávnostnej príležitosti. Veľký diel nášho poďakovania patrí aj našim rodičom,
partnerom, deťom a ostatným blízkym. Ďakujeme vám za vašu podporu a dôveru, ktorú ste do nás vkladali počas nášho štúdia. Podržali ste nás a tešili ste sa spoločne s nami pri každom našom úspechu a smútili pri každom našom neúspechu. A to nám dodávalo silu pri našej ďalšej ceste. Táto slávnostná promócia uzatvára kapitolu našich životov, ale vraví sa, že keď niečo končí, zároveň aj niečo nového začína. A tak otáčame ďalší list v našich knihách života, ktoré popíšeme novozískanými skúsenosťami a poznatkami z každodennej praxe. Na záver teda už len jednoduché a posledné. Ďakujeme vám všetkým. Vaše magnificience, honorábilis, vážení členové profesorského sboru, milí rodiče, přátelé a hosté. Dovolte studia. Sešli jsme se tu na základě úspěšného složení státních závěrečných zkoušek, které nám v současné chvíli přináší možnost ohlédnout se za svými úspěchy či neúspěchy během studia a také si vzpomenout na dobu studiem strávenou. Od chvíle, kdy jsme poprvé vstoupili na akademickou půdu, uplynulo 5 let, které zcela jistě zastíní i zážitky smutnější, spojené například s opakováním. Čas neúprosně plyne a dnes tato slavnostní promoce završí naše snažení a my začneme novou kapitolu svého života. V tomto okamžiku bych ráda řekla to nejdůležitější. Mnohokrát děkujeme. Děkujeme všem, bez kterých bychom nakonec této životní etapy nemohli dojít. Vám, pedagogům, kteří jste pro nás připravovali přednášky, pochopení. Dále patří náš dík i dalším pracovníkům univerzity, bez jejichž pomoci bychom zde nestáli. Všem vědeckým a pedagogickým pracovníkům fakulty přeji za absolventy úspěchy v odborné sféře a publikační a pedagogické činnosti. Velký dík patří samozřejmě našim rodičům a blízkým. Děkujeme vám za vaši podporu a důvěru, kterou jste do nás vkládali po dobu našeho studia. Byli jste s námi při každém úspěchu i neúspěchu a to nám dodalo sílu na další cestě. Bez vaší morální, ale i finanční podpory bychom jen těžko získali tak cenný dar, možnost vzdělání. Díky vám budeme moci na tuto významnou etapu našich životů s vděčností vzpomínat. Děkujeme všem, bez nichž by dnešní den nikdy nemohl být tak slavnostný. Jsme rádi, že jste tu mohli být dnes s námi. Srdečně děkujeme. Vaša magnificencia, dovolujem si vás požiadať o prednesenie záverečného príhovoru. Vaša honorabilita, milý pán promotor, vážený pán emeritný rektor, milá pani vedúca ústavu, pani profesorka, milí pedagógovia, docenti, profesori, milí absolventi, vážení prítomní. Dobrá správa, môj príhovor je posledný a je to vlastne poďakovanie, ktoré vás delí od slávnostnej večere, naše deti delí od palaciniek so šláčkou alebo hranolík s kečupom a preto to poďakovanie bude stručné. Pedagógovia urobili obrovský kus práce, pretože za 15 rokov zakreditovali pracovisko aj na bakalárske, na magisterské štúdium a majú momentálne 6 programov, domácu i americkú akreditáciu spred 2 týždňov, kde dokonca odakreditovali aj záchranára, takže takýto kus práce skutočne vyžaduje odo mňa, aby som zdôraznil moje hlboké poďakovanie pani profesorke, zástupcovi, pánu docentovi a všetkým pedagógom. Nemáme tu prítomného vedúceho programu za sociálnu prácu, tak toho nemôžeme samozrejme vynechať a rád na ňo spomínam a chcem poďakovať aj jemu, pánu profesorovi Mátelovi a pánu profesorovi Šavelovi, ktorí dneska tu s nami nemôžu byť. Veľmi prosím, keby ste im potom mohli tlmočiť nielen moje poďakovanie, ale pána emeritného rektora. Chcem poďakovať profesorovi Šramkovi jeho týmu, že našli spoločnú reč a začali ťahať jedným smerom za jeden povraz pred tými 16 rokmi. A ten výsledok sa dostavil. My samozrejme vám nevieme dať možno, že ani toľko vedomostí, ale snažili sme sa vám dať troška aj tej orientácie, takého nadhľadu nad vecou. Pekne to povedal kolega v svojom príhovore, kolegyňa, že okrem toho slova ďakujem pedagógom,
patrí veľké poďakovanie vašim najbližším, ktorí podľa slov svätého Pavla Apoštola plakali, keď ste vyplakali a tešia sa dneska, keď sa vytešíte. Svätý Pavol nás vyzýva, aby sme sa radovali s radujúcimi a plakali s plačúcimi a dneska je toho taký krásny príklad. Ja im chcem poďakovať aj preto, že vás podporovali, nemyslím len finančne, ale tou svojou prítomnosťou počas takých chvíľ, ktoré, keď si tak premietneme do reálneho života, to sú slzy, ktoré vytvorili dneska tie slzy radosti. Chcem poďakovať vám, milé sestry, magistri a sociálni pracovníci, že ste si vybrali našu školu. My vďaka vám môžeme zachraňovať ľudské životy, my môžeme ošetriť 50 000 pacientov v treťom svete vďaka vám. Keby ste si neboli vybrali našu školu, my by sme nemohli uskutočňovať našu misiu. A musíte to vedieť, lebo títo pacienti sú aj vaši pacienti a títo sociálnu prácu, pravda je. A touto osobou bola Sveta matka Teresa, ktorá dostala Nobelovú cenu za mier a ona začala ako učiteľ, pokračovala ako sociálny pracovník a skončila ako sestra. A keď bolo najťažšie a tie sestry jej plakali a hovorili, že sú takí ubití a nevidia nejaký efekt svojej práce, to je úplne presne to, čo prežívate vy. A pondelok ráno budete mať taký istý pocit, keď nastúpite do práce. Že začnete tak rozmýšľať, aký toto všetko má zmysel a máte pocit, že nevládzete, že už sme v koncoch. A matka Teresa nechala svojim sestrám jeden pekný odkaz a tým sa chcem s vami rozlúčiť. Úplne stačí, keď toto si vezmeme so sebou domov. Ona hovorí svojim sestrám: sestry, netúžte robiť vo svojom živote veľké a hrdinské skutky. Robte radšej každý deň malé, drobné veci, drobné skutky, ale s veľkou láskou. Ďakujem. Na záver mi dovolte poďakovať o honorabilite pánu docentovi doktorovi Tiborovi Romanovi PhD za vedenie, pani inžinierke Timešovej, pánu doktorovi Timešovi, pani doktorke Kalátovej a pánu magistrovi Vadovcovi a celému ich tímu za prípravu, ako aj majstrovi za kultúrny doprovod v tomto promočnom akte, ktorý teraz vyhlasujem za skončený. Gaudamus igitur, juvenestum sumus, pos iucundam juventutem, pos molestam senectutem, nos abebit humus, Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod libet, vivat membra quod libet, semper in flore, semper in flore.
Radko, a už jdu ven. Pojď. Pojď sem. Radko. Pojď. Pojď se vyfotit. Víš co, nosit silonky, tam se ty taháky schovávaly nejhůř. Co? To je moje. To bude dobrý na vajíčka, vem to.